Takže dobrý den, přátelé. Vítám tady Tomáše Eichlera z Vídně. Je to Neurogenetics SISIS. On nám to řekne potom sám. Tak Tomáši, ahoj. Čau Inek, těším se, že jsem mezi vámi. A my jsme si vždycky tady říkali, že světlo je nejsilnější Zeitgeber, ale výzkumy, které vy jste prováděli na červech, tak ty žijou pod zemí. To znamená, jejich synchronizace nemůže být světlem. Čím se synchronizují? Pri červoch je to viac cez metabolizmus a u nás ten metabolizmus alebo načasovanie príjmu potravy tiež prispieva k tej synchronizácii. Len u nás dominuje svetlo ako ten hlavný synchronizátor a u červov je to viac tá inzulínová signalizácia. Tak můžeš povídat. Já jsem tady dneska jako v roli sice moderátora, ale já nejsem dobrý moderátor. Čo by ťa zaujímalo? Že... Úplně všechno. My se známe rok a řekli jsme si za toho, že bychom mohli 10 dílů natočit, ale nemáme tolik času, takže do jednoho dílu se nám to nevejde, bude to víc dílů, ale klidně mluv prostě, co tě napadne, protože vím, že ty toho máš, co by si nám mohl sdělit. A tady říkáme, nejsme tady ve veřejném médiu, to znamená, my můžeme mluvit do hloubky. Tady nepotřebujeme se krotit v tom, že nesmíme říkat věci, které by tomu lidé nerozuměli. My věříme, že když něčemu nebudete rozumět, takže si to začnete hledat a my chceme ve vás zapálit ohýnek poznání, abyste si to hledali dál. Takže používej klidně slova, která nikdy předtím naši posluchači nemuseli slyšet ani. Tak povedal by som, že aj červom to prepína, aj ľuďom to prepína, len na červoch sa to lepšie kontroluje aj pozoruje. A ja som ako chirurg, ale nepoužívam skalpel, že genetickými technikami študujem spánok a mozog a my doslova vidíme tým červom Caenorhabditis elegans do hlavy. A s kolegami sme spravili takú sériu experimentov, že sme ukázali, ako sa tie červy zobúdzajú, ako zaspávajú. A boli to také významné objavy, že sme to publikovali v časopise Science, čo je veľmi prestížny vedecký časopis. A veľa ľudí si myslelo, že červy nespia, alebo že spia len vtáky a cicavce. Tak sa ukazuje aj z prác iných vedcov, že úplne všetko, čo má nervový systém, tak spí. A spánok je základná vlastnosť mozgových buniek. A spánok sa objavil ešte pred mozgom, alebo tá potreba spánku. Takže tak ako vnímame gravitáciu ako fyzikálny zákon, tak keď ju nevnímam alebo idem proti nej, tak často padám na hubu. Ale keď ju vnímam a viem ako funguje, tak sa viem rozhodnúť, že či teda padnem alebo nie. A spánok je taký istý, že ten spánok je nenahraditeľný. A takisto to majú aj červy. A síce ten spánok je ten základný stav mozgu, ale mozog máme na to, aby sme prežili, takže sa potrebujeme vedieť aj zobudiť a utekať, keď treba. Tak my sme objavili presne tieto signály, tie molekuly a tie nervové dráhy, že ako sa ten signál šíri z bunky do bunky, na to, aby sme neboli v bezvedomí. Kebyže nemáme tento proces, tak by sme boli stále v kóme a tento arousal, alebo dráždivosť nervového systému, je ten základný predpoklad pre vedomie, uvedomelé správanie. Takže my sme objasnili, ako sa ten nervový systém aktivuje a zostáva aktívny, zostáva pri vedomí. A červy, Caenorhabditis elegans, majú veľmi podobné gény ako my. A keďže my všetci sme sa evolučne vyvinuli zo spoločného predka, tak sme podedili gény aj pre tie biologické hodiny, ale aj pre rôzne neurotransmitery. Tie červy majú takmer všetky neurotransmitery, ktoré majú aj ľudia. Majú dokopy približne 1000 buniek, z toho je 302 neurónov. A napríklad my ľudia máme miliardy neurónov a jedna mozgová bunka človeka má 10 000 spojení a nemáme tie spojenie zmapované. A z tých 302 neurónov má každá nervová bunka červa približne 50 spojení a dokopy je úplne všetkých spojení v nervovom systéme červa len 7000. Máme ich všetky zmapované. Takisto poznáme všetky gény toho červa. 6 Nobelových cien bolo udelených za rôzne objavy na týchto červoch. Napríklad sa na nich objavila programovaná genetická smrť, ktorá nás chráni pred rakovinou, že tá bunka, keď je napadnutá vírusom alebo sa zvrhne na rakovinovú a už zlyhali všetky ostatné mechanizmy, tak spácha samovraždu. Apoptózu. Apoptózu, presne.
A je to niečo ako demisia nejakého politika, že odchod so cťou, aby to neuškodilo tomu celku. A my potom vieme použiť toto ako nástroje, že viem toho červíka geneticky naprogramovať tak, že mu odumrie nejaký neurón a je to oveľa lepšie, ako keby som ho chirurgiou odstraňoval. A my vedci študujeme tie komplexné systémy tak, že sa ich snažíme zjednodušiť, aby ich každý pochopil a ten červík je veľmi jednoduchý model. A napríklad my vedci to robíme tak, že keď nevieme, ako funguje rádio, tak ho rozbijeme a začneme ho opravovať, že tam vkladáme opravené súčiastky a tak zistujeme, čo tie súčiastky robia. A takisto som to spravil s červami, že sme mali rôznych mutantov, že mali rozbité nejaké gény a vkladal som tie gény opravené naspäť, tak aby sa aktivovali v nejakej konkrétnej bunke. A potom som zistil, že čo tie produkty tých génov, nejaké molekuly, hormóny alebo receptory, že čo robia a v ktorej konkrétnej bunke. A my sme ako prví na svete dokázali zobraziť aktivitu úplne celého mozgu s jednobunkovým rozlíšením. Tak sme videli, že presne ako sa ten signál šíri z bunky do bunky v intaktnom neporušenom zvierati, ktoré sa voľne hýbe počas spánku a súčasne sme videli, že aj ako sa presne správa. Čiže to vyzeralo, ako keby sme vedeli čítať myšlienky tomu červovi. Protože oni jsou průhledný, že jo, ty červy. Oni jsou to je výhoda oproti třeba potkanům nebo myším, že vy to můžete udělat metodou, která nepoškozuje to zvíře. Presne, že je to voľné hýbuce sa intaktné zviera a keď máš navrtanú dieru v hlave a zapichnutú elektródu v mozgu, tak to nie je veľmi relaxačné ani prirodzené. A vďaka tomuto sme vlastne vedeli tie, by som povedal, najprirodzenejšie alebo v prirodzenej situácii najviac podobné údaje získať. A predpokladáme, že takto funguje aj ľudský mozog. A dá sa to, akože niektoré veci sa dajú zjednodušovať a potom sú aj veci, ktoré sa už nedajú, ale to nevadí. Toto je akože veľmi zásadná vec, aby sme vedeli, ako sa ten nervový systém aktivuje a ako zaspáva. Takže... No a tak máme červa. Červ se řídí metabolismem, to znamená příjmem potravy, ale potom tady máme třeba jeskyní ryby, které žijí tam, kde vlastně nepřichází vůbec světlo, ale oni se řídí tím, co jedí. Presne, že tam je presne to, že oni majú cirkadiánny rytmus, pritom nemajú oči, ani nevnímajú svetlo, žijú v tme v jaskyni. Ale to, ako im prichádza potrava, tie iné živočíchy, tak to je vlastne riadené striedaním dňa a noci. A tým, že v pravidelnom intervale prichádza to jedlo, tak to im synchronizuje tie biologické hodiny. Takže aj červy majú tieto homológy biologických hodín, ale žijú pod zemou, kde to svetlo nie je. A takisto tieto ryby to majú takto synchronizované. A ukázalo sa, že napríklad aj muchy, že keď muchám chceme posunúť biologické hodiny na nejaký iný čas, tak jasné, že ten svetelný režim je najdôležitejší, ale keď im v konkrétnom čase dávame aj potravu alebo sa v konkrétnom čase hýbu, tak ešte rýchlejšie si nejaký nový režim vedia zabehnúť. A takto to majú aj ľudia, že ak chceme nabehnúť na nejaký nový režim niečoho, tak tá pravidelnosť má význam v tom, že keď v rovnakom čase príjmam potravu, v rovnakom čase cvičím, v rovnakom čase stávam a vystavujem sa svetlu, tak tie biologické hodiny si synchronizujem ešte silnejšie a to má najväčší význam pre niekoho, kto je napríklad nočná sova, lebo väčšina z nás je neutrálna a naše biologické hodiny týkajú približne s 24-hodinovým dňom, ale taká nejaká geneticky daná extrémna nočná sova má napríklad 25-hodinový deň a každý deň by bola unavená o hodinu neskôr. A keď si dá takúto trojitú synchronizáciu svetlom, jedlom, pohybom, tak lepšie jej to synchronizuje. Alebo aj keď niekto pracuje na nočné smeny, nočné služby, keď si zachová tento režim, bude zdravší, ako keby to nerobil, alebo keď cestujeme do inej časovej zóny a chceme sa vyrovnať s jetlagom, tak keď si nastavíme načasovanie týchto troch vecí a každý deň ich dodržujeme, tak budeme zdravší a menej nás to poškodí, ako keby sme to nerobili. Já jsem si tady poznamenal ještě Planetaris, mořský červ, tak ten vlastně žije pod vodou, on má receptor
ale receptor na měsíční světlo. Áno, ten Platineris, on by sa dal rátať medzi morský planktón a oni vnímajú presne to modré svetlo mesiaca, keď je v splne a vtedy sa pária. Oni žijú takto presne mesiac. Takže oni sa tým synchronizujú a vedia to vnímať. A predpokladá sa, že aj my máme takéto homológy týchto receptorov a iné zvieratá. A takéto biologické rytmy sú nie len pre ten každodenný biologický rytmus, ale tiež to pomáha zvieratám načasovať si to obdobie rozmnožovania, kedy majú ruju. Ten Platineris teda žije asi mesiac, ale keď máme aj proste nejaké cicavce, ktoré žijú v lese, tak oni tiež merajú čas, ako sa skracujú tie dni alebo tie fázy mesiaca, to tiež akože vedia ovplyvniť. Čiže preto sú určite zmetené v tej súčasnej dobe, keď je tak veľa umelého osvetlenia. A tak ako aj hormóny a receptory účinkujú v malých dávkach, že keď si povieme, že taká nejaká chemická koncentrácia niečoho stačí veľmi málo a máme ten signál, tak my by sme sa mali pozerať aj na to svetlo ako na nejaké množstvo častíc a že stačí málo množstva častíc toho farebného spektra toho svetla a to už dává obrovský signál tomu telu. Že my jsme vždycky si tady říkali, nebo i už je spoustu prací udělaných, ale je to takové hrubé rozdělení. Světlo ve dne a tmě říkají lidi tma prostě a myslí si, že je tam tma. Ale i ta tma má rozdíl 4 řády, protože když je měsíc v úplňku, jednou za 29,5 dne, tak na obloze, respektive když je dostatečně vysoko, tak vytvoří 1/10 až 1/4 luxu. Prostě méně než 1 lux a to už je světlo, u kterého my lidi skvěle přečteme i SPZ-ku u auta. Noviny by se u toho asi číst nedali, ale je dobře vidět a je to 1/10 luxu, v ideálním případě tak 1-2krát do roka 1/4 luxu, když nesněží, neprší, trošku mrzne, tak se může vytvořit dokonce 1/4 luxu, ale jinak jsou to 10, ale když je nov, tak jsou to tisíciny nebo 10 000 luxu a příroda, především noční druhy, jsou na to velmi citliví a příroda i denních tvorů je vlastně řízeno jejich rozmnožování tím měsícem, protože měsíc je tady v podstatě jako semafor na křižovatce. No. Zelená znamená volno, všichni víme, co máme dělat na křižovatce a příroda donedávna tento semafor tady měla. Měsíc, a to všichni poznají, když nejsme ve městě a jsme někde v přírodě, tak hned řekneme, že tam to dneska venku svítí, není náhodou úplněk a to je 1/10 luxu. A v poledne, včera jsme to měřili, je 100 000 luxů. Takže mezi polednem a nocí, kde my říkáme, to je ta tma, tak tam ještě jsou další 4 řády rozdílu a to je pro přírodu tak důležité a my to vlastně jsme celé zrušili, protože posledních 30 až 50 let nadužíváme světlo v noci a teďkon na tom natočíme zvlášť díl, ale 12.7. bylo ve Štrasburku nařízení Evropského parlamentu a to si na to podívejte, je to na stránkách bílésvětlo.cz, protože to je průlomový dokument, který absolutně promění užívání světla, respektive jeho nadužívání v noci. Takže se vracíme zpátky. Ešte by sme si to možno mohli povedať tak, že keď je svetlo napríklad 1 lux, nám sa to stále zdá ako tma, ale keď hovorí, že 1/10 luxu a 1 lux a stále je to tma, tak možno, že by bolo lepšie povedať si, že v tomto pohári mám 1 gram soli alebo 1/10 gramu soli. Alebo 10 gramov soli alebo 1 gram soli, pritom je to stále akože tma. A tie organizmy to vedia cítiť, že je to akoby dávka tých častíc svetla a ono je to ako informácia pre ne. Aj vlastne všetko, čo jeme, tie živiny, to nie je iba akože energia alebo cukry, tuky, proteíny, ale tiež sú to proste informácie. Tak aj to svetlo je ako živina a tiež ako nejaká informácia, ktorá je v určitej koncentrácii. Takže to im dáva proste ten signál, aj keď nám sa to povrchne zdá byť ako tma, ale ten mozog si to vie vypočítať, že aké množstvo častíc mu prišlo. A celá příroda miliony let na tom funguje stejně a nepředpokládalo se, že tady 140 let budeme mít elektrické světlo. Lebo to bol miliardy rokov
opakujúci sa stimul, striedanie dňa a noci, vždy to tu bolo, tak tie organizmy, ktoré sa tomu vedeli prispôsobiť, prečíslili tie, ktoré to nevedeli. Ty přežili a ty ostatní vymřeli. Prostě to je evoluce. Bolo výhodnejšie vedieť, predpovedať, že kedy vyjde slnko, kedy bude dostupná potrava, kedy tam budú nejakí predátori. Takže preto sa to tak nejako osvedčilo. A tá biologická evolúcia prebieha dosť pomaly, kdežto tá kultúrna evolúcia ľudská prebieha veľmi rýchlo, že tak ako sa šíria rôzne myšlienky, rôzne vynálezy, to sa deje proste v priebehu dní alebo pár rokov, ale tá biologická evolúcia, tá škála je na 10 000 rokov alebo miliónov rokov, takže skôr by som povedal, že ten náš prístup by mal byť, že my tie prírodné zákony nevymyslíme, oni tu sú, my ich vieme objavovať a my sme sa nevyvinuli tak, aby sme boli rozrušení, chorí a nevyspatí, ale naše gény odpovedajú na signály z prostredia, ktoré očakávajú a my aj vďaka vede vieme zistiť, že čo sú tie správne signály, ktoré naše gény očakávajú a toto vlastne zisťujeme. Výhoda je tá, že to vieme merať, vieme to otestovať, či to tak je alebo nie je. A tak ako pri tej gravitácii, že keď idem proti nej, tak proste padám na hubu, tak aj so spánkom alebo svetlom je to takisto. Ale keď zistíme, že ako to funguje, tak potom sa vieme rozhodnúť, že či ideme proti tomu alebo s tým. Ale keď my ani nevieme, ako to funguje a nevnímame to, tak jasné, že nevieme, kedy ideme proti tomu alebo kedy s tým ideme. A že teraz sme si už toho viac vedomí, už sa to dá viac otestovať a potom keď sa k tomu budeme chcieť prispôsobiť, tak vtedy budeme zdravší. Čiže takto by som to smeroval. A v podstatě my lidé bychom si měli říct, že bychom měli všechno dělat pravidelně. Jak už si říkal, když je pravidelné jídlo a pravidelný spánek, tak bychom měli i pravidelně vstávat. Protože to je velmi důležité, protože spát chodí každý podle toho, jak může. Ale vstávat bychom měli pravidelně, protože v té pravidelnosti vlastně ten cirkadiální rytmus nejlépe funguje, protože to tak milióny let vždycky bylo. My sme vlastne tiež zistili, že spánok je dôležitý, aj bdenie je dôležité, ale sme zistili, že to prepínanie medzi nimi je veľmi dôležité. A keď to striedame, tak ako striedam nádych a výdych, napätie a uvoľnenie, myslenie a nemyslenie, spánok a bdelosť, tak som aj výkonnejší, produktívnejší, zdravší, ako keby som išiel proste veľmi dlho do extrému. Nemôžem sa stále len nadýchovať, nemôžem stále len tlačiť, nemôžem stále len bdieť a nemôžem ani stále len spať. A takže keď striedam tieto fázy, oni sú špecializované na niečo iné. Napríklad počas bdenia nasávam informácie, počas spánku ich triedím. A keď to takto prestriedam, tak sa naučím oveľa viac, ako keby som to nerobil. A to hlavné divadlo spánku sa odohráva síce v mozgu, ale zasahuje úplne všetky kúty tela. Takže úplne všetky systémy organizmu sú závislé na tom, aj imunita, trávenie. V podstate 20% našich génov odpovedá na tie biologické hodiny. A proste ten melatonín, ten pacemaker je ako dirigent, ktorý diriguje orchester všetkých biologických hodín v celom tele. A keď to robí, tak je to harmonická hudba, ale keby to nerobil, tak každá tá bunka by si tykala podľa seba a bol by to chaos. Takže keď sa cítite taký nejaký rozbitý, rozhádzaný, to je preto, lebo to nemáte synchronizované. A keď dovolíte tomu dirigentovi, aby ich proste dirigoval, tak tedy ste vlastne na vrchole svojich síl aj zdravia. A dirigenta říkám vždycky, já říkal jsem to mojí 16letý dceři jednou u snídaně a ona říká, tati, takhle to říkej, takhle to každý pochopí. Že ten dirigent, totiž oni si všichni myslí, že se přikryjou peřinou a vlastně všechno se v tom těle zastaví, když spíme. Ale když my spíme, tak vlastně ten tanec pokračuje dál. Ja som už viem, čo som tým chcel povedať. Tým som chcel ešte povedať, že my keď nestojíme tomu telu v ceste a dovolíme mu, nech si urobí to, čo si potrebuje urobiť, tak tedy je to najlepšie, lebo my sme sa vlastne narodili s tou schopnosťou spať a aj tie procesy sú ako recepty zapísané v našich génoch a to telo si to proste robí, ale my keď si myslíme, že
my musíme vedome všetko ovládať, my musíme vedome všetko kontrolovať a nedovolíme to telu urobiť, tak je to vlastne horšie. Preto napríklad aj spánok skúmam, meditáciou si ho zlepšujem. Meditácia nenahradí spánok, ale dokáže zlepšiť jeho fázy. A my keď doprajeme tomu mozgu to mentálne ticho, tú pauzu od myšlienok, tak toľko procesov si telo samo urobí, na ktoré sa my nemusíme sústreďovať. Čiže keď nestojím tomu mozgu v ceste, keď nestojím tomu telu v ceste, je to oveľa lepšie, lebo ono vie, čo si má urobiť. Takže preto je dobré to proste prestriedať a preto je dobré mať aj takú tú nejakú pokoru, že dobre, nemusím všetko vedieť, nemusím všetko ovládať, viem aj prijať, že je tu niečo, čo neviem a že dovolím tomu telu urobiť to a potom je ten výsledok častokrát lepší. Ale přestřídat neznamená střídat to mezi týdnem a víkendem, aby si někdo nemyslel, že jako střídat, že můžete v týdnu vstávat v 5 a o víkendu klidně ve 12. To se myslí jako střídání bdění ve dne a světla a v noci spánku, relaxace a regenerace, protože ten spánek nás připravuje vlastně na těch 16 hodin aktivity a je to vlastně fair, protože jenom 8 hodin nebo okolo 8 hodin nás připraví na 16 hodin aktivity. A ešte strava a pohyb, tá je taky dôležitá. Jednoznačne aj to, čo konzumujeme, tiež vplýva na spánok, alebo aj to, ako sa hýbeme. Takisto aj načasovanie toho sme si povedali, že synchronizuje ten biologický rytmus, ale povedzme, že zloženie tej potravy je také, že my keď spíme, tak my vlastne približne 8 hodín hladujeme. Tak kebyže zjeme niečo veľmi cukornaté večer, tak to jednak blokuje tvorbu hormónov dôležitých pre spánok, ale aj nám prudko stupne hladina glukózy, potom prudko klesne, máme hypoglykémiu a sme hladní a ani zvieratá nespia dobre, keď sú hladné, núti ich to hľadať potravu. Takže keby sme si napríklad dali, že nejaké mäso s varenou zeleninou, tak nás to viac zasíti a proste lepšie strávime tú noc. A takisto mnohé potraviny obsahujú stimulanty a bežne si toho ľudia nie sú vedomí, že napríklad fermentované potraviny a nápoje obsahujú biogénne amíny, ktoré vyzerajú ako naše stresové hormóny, napríklad adrenalín, noradrenalín. A to znamená, že napríklad pivo, víno, syry, čokoláda majú tieto fermentované aminokyseliny a napríklad tyramín, ktorý je fermentovaný tyrozín, vyzerá ako adrenalín a on nás veľmi aktivuje, on nás zobúdza. Čiže ak si to dáte na večer, tak ten mozog nebude mať dobré fázy spánku, aj keď povrchne budete vyzerať, že akože spíte, ale bude vás to budiť. Takže toto sú napríklad tiež veci, ktoré sa až nedávno zistili. A vy ste tyramín skúmali na tých červech také, že? Áno, pretože červy, ja som objavil, že na červoch je to veľmi silný signál na zobúdzanie sa u nich a u nich to vlastne aj nahrádza noradrenalín a tieto receptory tyramínu majú napríklad aj ľudia a aj v ľudskom mozgu sa našiel tyramín, ale v veľmi malých množstvách a vlastne v mŕtvych ľuďoch, tak sa nevedelo, že čo by mohol tyramín na ľuďoch robiť. A ono sa to volá ako trace amine receptors, že receptory stopových amínov, tak tie má aj ľudský genóm. Tak my sme na červoch zistili, že to je veľmi silný signál na zobúdzanie sa, mohol by byť tiež aj na ľuďoch a pravdepodobne prispieva k tej regulácii aj adrenalínu a noradrenalínu, ktoré nás teda zobúdzajú. A další, co tady mám poznamenáno, alkohol a spánek. Většina lidí ví, že když se něčeho napije, tak se mu potom špatně spí, ale poslední výzkumy ukazují, že ještě navíc. Takže ako sme si povedali, že napríklad to pivo a víno obsahujú tie biogénne amíny, ale povedzme, že samotný alkohol ako etanol v tom, tak produkty jeho odburávania aldehydy sú toxické pre mozog, narúšajú REM fázu spánku. No my sa cítime uvoľnené, keď ten alkohol pijeme, lebo on naozaj relaxuje svaly. Takže preto sme takí unavení, že sa nám lepšie zaspí, nevyspíme sa však, jednak aj kvôli tomu narúšaniu spánku, ale tým, že on relaxuje svaly, ten alkohol relaxuje aj dýchacie svaly a potom oveľa viac chrápeme. A keď chrápeme, tak sa budíme, lebo nás ten mozog zobudí, aby sme sa neudusili, aby sme nezomreli.
aby sme sa nadýchli. Takže tým, že alkohol vlastne relaxuje svaly, zvyšuje chrápanie, tým pádom zhoršuje spánok. Takže ono to len vyzerá, že sa uvoľním a zaspím, ale kvalita toho spánku je oveľa horšia. To znamená, že když se někdo napije alkoholu, tak má méně toho nejhlubšího spánku? Áno, pretože ten mozog sa do ňoho ani nedostane kvôli tomu neustálemu budeniu sa. Tak když potom v nějakém dalším dílu můžeme probrat úplně spánkové fáze, protože REM a non-REM jsou, když se 4 až 6krát protočí a různě to klesá a stoupá a většina lidí dneska si to měří přesně na hodinkách nebo na prstínkách, ale můžeme to probrat celé, aby se zbytečně ty lidi nestresovali, když jim to ukáže nějakou špatnou hodnotu. Lebo tie náramky, oni merajú primárne tep a oni len odhadujú tie fázy, oni ich priamo nemerajú, oni ich len rôznymi algoritmami vypočítavajú. A ešte si sa pýtal na ten pohyb, tak ja by som povedal, že pohyb v zmysle, že prechádzky, yoga, stretching, domáce práce, to môžete robiť kedykoľvek, ale také nejaké cvičenie, ktoré veľmi namáha srdce, že zvyšuje tepovú frekvenciu, tak také nejaké cvičenie by sme mali docvičiť najneskôr 3 hodiny pred spánkom. Většina lidí si myslí jako pohyb někde v tělocvičně, ale tělocvična před spaním není úplně dobrá. Kolik hodin bychom měli necvičit takhle silově? No tie 3 hodiny aspoň. Vieš, že vieš, dať si prechádzku môžeš aj tesne pred spaním, alebo jogu, alebo také niečo. A vieš, ak by si aj ty povedal, dobre, dáš si prechádzku pod bielou pouličnou lampou, vieš, tak to ti moc nepomôže. Tak neviem, či mám povedať, že prechádzku s červenými okuliármi, keď si v meste. No a nebo se spíš domluvit se svým zastupitelstvem, tlačit na svého starostu nebo primátora, aby prostě takový světla se nedávaly. Protože my nemůžeme si všichni nasazovat červené brýle pokaždé, když vyjdeme ven jenom proto, že někdo chybou nainstaluje světla, která narušují cirkadiální rytmus lidem, kteří se tam chtějí projít, ale hlavně volně žijícím druhům. Takže to není, to je jako záchranná brzda, respektive to je hašení požáru. My musíme tu planetu udělat tak, aby to fungovalo, ne, že si budeme pořizovat to oranžový brejle na procházky. My potřebujeme v noci řízenou tmu, ale takovou, která nebude narušovat volně žijícím druhům jejich biologické potřeby. No a ještě zpátky teda k tomu cvičení. Já se vždycky rozohním, protože vždycky vidím, jak se ty další a další města snaží vyměnit ta světla jenom kvůli nějaké úspoře elektrické energie. Jenže úspora je fajn, ale není to jediné, co bychom měli sledovat. Protože když budeme sledovat jenom úsporu, tak co budeme s těma penězma potom dělat? Za všechny peníze světa, když je dáme na hromadu, tak už si ten hmyz zpátky nekoupíme. To už nejde. A zpátky ke cvičení. To byla taková vsuvka jenom. Počkej, kamera beží teda? No jasně, pořád. To musí být taková vsuvka, protože musí to být zábavné pro vás, že už byste přepnuli dál na něco jiného. Jedem na cvičení. Áno, takže to cvičenie by malo byť také, že mali by sme docvičiť nejaké ťažké cvičenie najneskôr 3 hodiny pred spaním. Taký nejaký pohyb, ktorý nenamáha srdce, môžeme robiť hocikedy, čiže prechádzka, yoga, domáce práce, varenie, podobne. Ale potom si teda treba dávať pozor, že keď idem na prechádzku, že či nie som proste pod lampami z bieleho svetla. Takže tam asi s tými červenými okuliármi. Alebo sú aj činnosti, ktoré môžete robiť doma po tme. Rozprávať sa s ľuďmi alebo tak. Alebo aj tá spánková hygiena ešte odporúča, že tú posteľ by sme mali mať len na 2 veci, len na spánok a na sex, aby si ju mozog nespájal s ničím iným. Takže takéto nejaké aktivity môžete robiť pred spaním. A teď ještě, když jsou ty horká, tak Tomáš, řekni nám, jak se máme připravit, nebo aby jsme dobře spali kvalitně, když je takové vedro. Takže to globálne oteplovanie samozrejme skracuje spánok, lebo chodíme spať neskôr, vstávame skôr, ťažšie sa nám spí. No netreba sa rúcať, keď sú horúčaví, pretože my máme mechanizmy, ako sa ochladzovať. A niektorí ľudia odporúčajú teplotu nejakých 18 stupňov, lenže keď je vonku 40 stupňov, tak je to neprirodzene a nie každý má takú klímu. A je dôležité, že aby tá teplota tela klesla asi o 3 stupne v porovnaní s tým, ako to bolo cez deň, takže toto stačí. A aj fyzická teplota tela klesá aj počas spánku samotného,
Takže ja by som odporúčil, že aj keď je okolo vás teplo, tak vy sa môžete ochladzovať fyzikálnymi zákonmi aj tak, že keď máte otvorené okná a prúdi tam vzduch, napríklad buď samostatne alebo aj s ventilátorom, tak ono to zvyšuje odpar vody z tela, čím tiež strácame teplo, aj keď okolo nás nie je veľmi chladno, že môže byť aj nejakých 30 stupňov a stále sa to bude diať. Takže toto nám pomôže ochladzovať sa. Takisto aj ten hormón melatonín spôsobuje to, že on má receptory aj na krvných cievach, takže my strácame teplo aj tým, ako nám prúdi krv ku koži, takže aj takto sa stráca teplo z tela. A takisto tým, že sa ochladzuje vaše telo v noci, tak vám môže byť v noci zima, aj keď je teplo. Takže je dobré prikryť sa nejakou ľahkou bavlnenou prikrývkou alebo nejakou návlečkou, aby ste v noci neprechladli. Čiže toto je dobré zahrnúť. A ak vás trápia nejaké komáre, tak jasné, že keď tam nesvietím modrým svetlom, tak mi tam nebudú lietať. Alebo si môžete dať sieťky proti komárom do okien, alebo niektoré dokonca sú aj proti pelu. Takže ak žijete v nejakom znečistenom meste, budete mať doma oveľa menej prachu, takže to vetranie je veľmi dobrý nápad, lebo ide aj o tú vlhkosť. Takisto, keď si dáte napríklad teplú sprchu, tak následne sa to telo ochladí. Čiže aj ten pokles náhly tej telesnej teploty je veľmi silný signál na zaspatie, takže toto môžete robiť v lete. Takisto môžete dodržiavať ostatné zásady spánkovej hygieny, ktoré vám určite pomôžu. No a když bychom teďkon, už se blížíme ke konci, tak kdybychom měli shrnout ty a v 5 bodech jenom, aby když to teďkon někdo poslouchá, tak jako zásadní věci, aspoň 5 bodů, jak se připravit nebo jak spát tak, aby jsme měli ten spánek kvalitní, aby se nám prostřídali správně REM a non-REM. Takže tá príprava na spánok začína už počas dňa, takže to, čo robíte počas dňa, má na to vplyv. Nenechávajte si to len na noc. Čiže ak si to viete nejako upratať v hlave aj počas dňa, tak sa to prejaví aj v noci. Takisto aj to, čo konzumujete počas dňa, sa tiež prejaví na tej spánkovej hygiene. Takže vyhýbajte sa určitým látkam, konzumujte tie správne veci, majte správnu životosprávu, takže správny pohyb, správnu výživu. Zdravie je len jedno, duševné plus fyzické dokopy. Takže tiež sa to vie odraziť na spánku. A spánok potom všetky tieto roviny zjednocuje. Že ten spánok zjednocuje aj tú psychickú rovinu, emočnú rovinu, fyzickú rovinu. Potom, keď lepšie spíte, tak ste aj menej manipulovateľní, máte lepšiu pozornosť, robíte lepšie rozhodnutia, váš život sa skladá z rozhodnutí, takže keď robím zlé rozhodnutia, mám zlý život. Keď som proste vyspatý a pozorný, tak nestane sa mi nejaká nehoda. Takže keď aplikujete všetky tieto zásady, čo robiť a čo nerobiť, tak budete mať kvalitnejší život. A ja dodávám ešte, nebo chceš ešte... Ja by som chcel povedať, že ja vo vás všetkých vidím spiace červy, že ste plný potenciálu, takže prebuďte sa, prejavte sa a žite. Žijte ve dne a v noci spěte a ve tmě, protože to je hrozně důležité. A jak Tomáš říkal, už vlastně to, jak se chováme ve dne, tak se připravujeme na ten spánek. A k tomu, aby jsme dobře spali, tak potřebujeme hodně světla přes den. Teď mi někdo psal, no ale vy říkáte pořád, aby jsme byli na slunci, jako to máme být na slunci a mazat se krémem. Myslím jako ve dne mimo střechu a skla, teď my trávíme 90% času už dneska pod střechou a za sklem. Takže tím myslím venku na slunci, ne, že se budete opejkat někde na zastávkách, ale být jenom venku znamená i klidně ve stínu budov, ve stínu stromů ještě lepší. Nebýt na přímém světle, ale být venku, ne pod střechou a snížit světlo před spaním 90 minut, odstranit krátké modré a střední zelené vlnové délky a v noci, když se náhodou probudíte, tak si rozsvěcovat jenom červené nebo oranžové světlo a budete zdraví až do smrti. Dobre spíte. Ďakujem. A ve tmě.